Otázka, boli ste na koncerte Pudingu? Áno! Áno, jasné. Výborná. Bol v pohode. Jasné, po tých budeme, pán policajt. Naše súdruzi. Bolo to výborné, bolo to úplne krásne. Bolo to super. Vynikajúci. Bolo to také, ako sme to očakávali. Lebo vám to tu zruším. Jasné. Nech sa ľúbi. Maroš. Myslím si, že všetci čakáte na výsledky hlasovania mladých európskych kritikov. Premietli sme v súťaži 7 filmov a udelíme 3 ceny plus cenu diváka. Ako ste spokojní s účasťou diváckou, lebo však je známe, že na týchto festivaloch je pomerne veľká ponuka a niekedy aj málo divákov. A vzhľadom na to teda, že aké psie počasie bolo počas týchto 4 dní, tak si myslím, že môžeme byť spokojní, pretože sme mali nárast oproti minulému roku zhruba o tých 10-15%. Sa obrátil na maďarského herca z Taxidermie. Dá sa povedať, že ten film je totálne výlučný, šokujúci, extravagantný a vlastne všetko, čo sa o tých 3 poviedkach dá povedať, je mimoriadne. Ja sa chcem spýtať, že či sa neobjavili v maďarskej alebo vo svetovej tlači nejaké názory, ktoré boli proti, dá sa povedať, týmto 3 prvkom, o ktorých som hovoril. Teda tak. Első reakciou. Hát olyan... Nestretol sa s tým, že by sa niekomu celý film páčil, ale niekomu sa páčil napríklad začiatok alebo koniec, alebo niekomu stred. No ale cieľom toho filmu bolo, aby proste vyvolal v divákovi reakciu, či už negatívnu alebo pozitívnu. A proste keď vyvolal reakciu, tak o tom to bolo. Tento film bol určite veľmi zaujímavý, mne z neho prišlo trošku zle, ale to preto, lebo tie scény boli fakt niektoré dosť brutálne a tie zvuky tie tiež sa nedali odmyslieť. A... Človek sa chce dobre nájsť, tak treba si pustiť. Maďarský. Treba si pustiť film Taxidermia. Nechutnosť najväčšia jeho rangu. Nepáčil sa. A tak zmiešané pocity. Naša kolegyňa grcala. A ten záver to ako dosť desivé, tá preparácia. Z toho mi prišlo najviac asi zle. Ale šúr, že hej, to bolo úplne nechutné. This is really my life. A nebola som sama. Boli sme tam 3, ktoré sme grcali. Len áno, naozaj, vedľa v kabínke kolegyňa. Áno, sme si vymieniali dojmy nad záchodovými misami, takže... Sorry. To je dobrá kritika filmu. Chcem sa spýtať, čo pána Wiedemana konkrétne oslovilo na projekte Životy tých druhých, že sa ho rozhodol produkovať. Viem, že sa teda poznal s režisérom, ale určite tam bolo aj niečo iné. Napriek tomu, že mňa sa v podstate toto obdobie netýka osobne, tak pri čítaní scenáru, aj keď to bola jedna z prvých verzií, z deľkých verzií, sa ma to veľmi dotklo a teda som bol zvedavý, aký vplyv, aké pocity z toho budú mať ľudia, ktorí to obdobie naozaj plne prežili. A druhá vec bola, že pre kinofilm je vždy strašne dôležitá téma, s ktorou film manipuluje a ktorú spracováva. Dosah na spoločenské prúdy a myšlienky, ktoré sa odohrávajú v danej spoločnosti. Či sa rozprúdila nejaká diskusia o minulosti 80. rokov v Nemecku?
Es gab eine Diskussion um diesen Film. Diskusia bola, nedalo sa tomu vyhnúť. Ako náhle sa dotknete politickej témy, tak automaticky vyprovokujete diskusiu, ktorá sa potom uberá jedným, ale aj druhým smerom. Rada ťa vidí. Dobrý deň. Vítam vás. Tak nech sa páči. Pekný večer. Raz, dva, tri. Tak, teraz to funguje. Ešte raz krásny večer, milé dámy, milí páni. Cenu divákov druhého ročníka Medzinárodného filmového festivalu Cinematic Piešťan získava film Životy tých druhých. Ja vás poprosím filmovú ukážku. Das jetzt zu veröffentlichen? Im Westen, mit deiner Hilfe. Vielen Dank für diesen Publikumspreis. Tak si vítam vám, dámy a páni, ďakujem pekne. Môžem odovzdať cenu predsedu Trnavského samosprávneho kraja filmu Životy tých druhých. Ocenenie Meeting Point Europe druhého ročníka Medzinárodného filmového festivalu Cinematek získava film Taxidermia. Kapu! Kapu! Dobrý večer. Minulý rok sa mi veľmi páčilo a som z toho túžila zopakovať. Aj tento bar, aj všetko, tá atmosféra. Nemám veľmi veľa šancí dostať sa takto a neviem, no, filmy také trošku iného rázu než minulý rok. A do budúcna? Modrú trávu. Ako normálne pivo na koncerte chceme na budúce. Vyžadujem sekciu o Švankmajerovi. Viac ma nezaujíma. Zas také nejaké hororové, ako bolo tento raz Zombíci, ale teraz neviem vymyslieť niečo, ale tiež také hororové o tej 11. Viacej koncertov, viacej priestoru pre amatérske kapely. Svetomier taktiež. Ja by som chcel počasie zmeniť hlavne teda. No, počasie bolo... S tým by ste ešte mohli niečo robiť. Mohli ste to vybaviť na budúce tam hore, no akože... Ale ako... Keď už sme tu, tak neodídeme a napriek počasu, aké by krúpy padali, tak festival je super. Jasné. Teším sa na budúci rok. Organizátorom veľké plus, ako je to fakt super, že v okresnom meste Piešťany je tu super, veľké MFF pre ľudí, pre masy ľudí. Aj pre študentov. Pre študentov za ľudové vstupné, ja si myslím, že veľké plus. To sa len tak nevidí. Pocity sú najlepšie, lebo sú najlepšie. Nemusí si kúpovať lístok pre Boha. Nie, tešíme sa. Tešíme sa. Jasné, sme vytretí, jak one. Čo sa pomaly meníme na zombikov.